Veltlínske zelené, ročník 2014, Dolné Orša. Toto víno by som mohol nazvať ako víno s charakterom. S charakterom preto, lebo jeho charakteristické vlastnosti, senzorické, chuťové, naozaj ovplyvňuje pôdne podložie, z ktorého pochádza. Kryštalické fility, tzv. Bridlica, dáva tomu vínu určitú pevnosť, ostrosť. Taký ten charakteristický prejav Malých Karpát. Vo voni ručné kvety, chuť jemne korenistá, nepríliš štrukturovaná a plná, veľmi lahodná, s jemným horkomandlovým vnemom, charakteristickým samozrejme pre veltlínske zelené. Veltlínske zelené je odroda, ktorá si získava čím ďalej tým viac priaznicov a je to taká naša slovenská odroda. V tomto ročníku sme urobili veltlínske zelené z 3 rôznych oblastí. Ja budem sám zvedavý, ak budete mať možnosť ich posúdiť a ochutnať, ktoré z týchto vín vám najviac chutilo. Nech sa páči, ochutnajte.